Som maliar. Som krajinár Lars Hertervig. Žiak slávneho Hansa Gudeho. Düsseldorf, jeseň 1853. Priniesol som si kufre do chodby a Helena mi ukázala izbu, kde budem bývať. Tu, za týmito dverami, budete bývať. Som maliar Lars Hertervig. Študujem v Düsseldorfe. Mojím učiteľom je slávny Hans Güde. Už som predal dva obrazy. Na doporučenie môjho učiteľa, slávneho Hansa Güdeho. Povedali si to. Áno, povedali si, že sú milanci. Sme milanci. Z obývacej izby domu, kde bývam v podnájme, ku mne prichádza hudba. To určite hrá moja milovaná Helena. Tú najkrajšiu hudbu. A moja milovaná Helena hrá pre mňa. Viem, že sú to tvoje kroky. Tvoje kroky prichádzajú z konca chodby. Počujem, že klopeš na dere. Musíš to byť ty. Nemôže to byť nikto iný než ty. A ja poviem ďalej. Poviem ti ďalej. Ďalej. Dáš si niečo na pitie, Lars? Už si mi dáš niečo na pitie, Lars? Lars, počul som, že máš ženskú. Že vraj má ženskú, hovorím. Lars Hertervig vie maľovať a vie to i zo ženský. Tvoj strýko niečo hovorí? Čo hovorí? Čo to hovorí? Hovorí vôbec niečo, alebo sa mi to iba zdalo? Takto to ďalej nejde. Musí z domu. Takto to ďalej nejde. Ešte